Vítajte pri ďalšej epizóde mojej showbiznisovej relácie Za oponou. Dnes tu vítam energickú speváčku, multitalentovanú divu a ženu, ktorá sa nebojí byť odvážna, autentická a sama sebou. Sisa Sklovská. Diva, ikona, žena, ktorú nemožno prehliadnuť. Na slovenskej scéne stojí 10 ročia s hlasom, ktorý zvládne operu, muzikál aj pop a s osobnosťou, ktorá vždy ide o krok pred dobu. Je extravagantná, sebavedomá, neprehliadnutelná, milovaná aj kontroverzná. Oslávila 2x30, vyzerá lepšie než kedykoľvek predtým a sama o sebe s úsmevom hovorí, že keď bude mať 100 rokov, ešte tu bude vyskakovať. Neospravedlňuje sa za svoj štýl, vek ani názory. Sisa, ahoj, vítam ťa v mojej showbiznisovej relácii Za oponou. Som veľmi rada, že si prijala pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Nevideli sme sa niekoľko rokov takto osobne. Ale som zhodnotila, že vyzeráš o mnoho lepšie ako kedysi. Výborne, tak to si ma potešila. Asi krajšia. A ty nestarneš, ty si stále diva, ako som ťa tu teraz oslovila, keď si prichádzala a vstupovala. Naozaj vyzeráš úžasne. Ďakujem pekne. Sisa, my sa aktuálne nachádzame v jednom z najluxusnejších showroomov dizajnového nábytku Five Star Living. Okolo nás je veľmi veľa krásnych ikonických kúskov. Ty sama sa cítiš ako ikona? Tak ma v poslednej dobe nazývajú, že som ikona. Vieš, za tie roky už čo tu na tomto svete som, tak už som všeličo dokázala, už všeličím som prešla. Takže je mi to veľmi príjemné, že ma takto volajú a že mi dali také pomenovanie. No a tak, ale ja idem ďalej, ja sa nezastavujem. Vieš, ja nespím na Vavrínoch a ako ja hovorím, že proste nemám toľko rokov, koľko mám. Aj tento rok, jak som mala to jubileum, tak ja som to nazvala 2x30. Áno, aj v úvode som ťa tak presne predstavila. Žiadna 60-ka. Áno, nie, nič také. 2x30. Keď hovoríš o tejto veľkolepej oslave, ako si ju užila? Fantasticky. Ja som si to tak užila. No, chystala som ten veľkolepý koncert dlho, pretože som tam mala takých umelcov, takého mena československých mojich priateľov, hudobných priateľov i priateľov normálne akože v živote, ako je Helena Vondráčková, Felix Slováček, Igor Kmeťo mladší, Cigánski diabli, Čarovné ostrohy, Tina, Dušan Jariabek, Ottokar Klein, a ešte aj Kmeťo starší, ktorý potom hral na party. No, tanečníkov, ja som mala 97 účinkujúcich. Wow. Takže to bol jeden nesmierny kolos a ja som bola taká šťastná, že v podstate ja som zavolala každému z týchto mojich kolegov a priateľov a nikto nezaváhal. Každý povedal, jasné, si sa pre teba ideme kedykoľvek. A zabudla som na Štefana Skrúceného, ktorý bol geniálny moderátor, ale že geniálny. Ten mi strašne pomohol, aj to poviem potom prečo. Takže všetci súhlasili, nikto neochorel, to bolo úplne fantastické. Takže sa tam úplne všetci prišli, všetci sa zúčastnili a ten koncert trval bez 10 minút 4 hodiny. Ja som vôbec nevedela, že to až tomuto dojde, no boli tam potlesky, hej. Takže tam sa to trošku natiahlo a ja som vlastne s každým týmto hosťom spievala duet. No a potom sme sa stretli vlastne deň predtým, lebo takých umelcov dať dohromady inokedy. To proste nejde, ten jeden deň ma stal život, hej, aby som to vôbec dala dohromady. A ešte vôbec vybaviť tento termín v mojom divadle, je to že moje divadlo, Nová scéna, pretože ja tam hrám neuveriteľných 31 rokov a tak som si povedala, že tam v tomto priestore to chcem a v tom divadle sa hrá každý deň. Wow. A teraz to nebolo vôbec jednoduché to vymyslieť, hej, dopredu. To bolo veľmi ťažké s pani riaditeľkou, ktorá povedala, že ona dopredu nevie. Dopredu sa vie 2 mesiace, ale nie rok. A ja už som vyše roka, hej, chodila a zháňala ten termín, kedy by sme to mohli urobiť. Tak sme sa nakoniec tak dohodli, že kvôli mne sa jeden večer vôbec nehralo. Deň predtým, pretože my sme museli postaviť aparatúru. Ja som mala obrovskú kapelu. Vlastne to tiež stojí za mienku. To boli chalani z kapely Elán. Všetci ma doprevádzali. A mala som tam proste ďalšiu kapelu. To boli Cigánski diabli. Čiže my sme to potrebovali postaviť technicky. Potom nasvietiť to krásne pódium. Takže sme potrebovali 2 dní na to. Hej? Takže 2 dní sa kvôli mne v divadle nehralo. Tak čo už, ale stalo to za to. Stalo to za to. Stalo to za to. Úspech neskutočný, frenetický potlesk, standing ovation. No čo si viacej ja môžem prijať, lebo to je najkrajšie pre umelca, je ten standing ovation. No a nesmierne krásne kritiky. Ako naozaj
veľmi, veľmi krásne. Úprimne sa teším s tebou, A naozaj, ja že sa si to teším. takto Ja som sa užila. tak tešila. A potom bola party, do rána do 6 sme boli. Presne toto som sa chcela spýtať. Áno. Kedy ste odchádzali z tejto Do 6 party? do rána sme tam boli, pretože sme museli odísť. Tam už išla sa chystať ďalšia nejaká akcia hore v Olympii. A na party samozrejme zábavu robil perfektnú Igor Kmeťo starší, ktorý je môj priateľ toľké roky, že to ani nechcem vysloviť koľké roky. A tým, že malého Igora junior, ja ho stále mám, že malý, že on chodil taký maličký okolo mňa ešte. A teraz proste som mnou stál na javisku, on je tiež skvelý človek, skvelý spevák, funky, to je môj život, hej. Takže užili sme si to na party, bolo veľmi veľa ľudí a vážim si, že prišiel aj bývalý prezident, pán Gašparovič, ktorý je môj priateľ aj súkromný. Hej. Takže ten bol aj na vašej svadbe však? On bol aj na našej svadbe a on bol aj na mojom koncerte pred 10 rokmi, ktorý sa tiež konal na Novej scéne. Keď hovoríš o tých koncertoch, vo svojom živote si ich zažila stovky, tisíce, dá sa to už tak povedať? Dá. Spievaš dokonca v 8 jazykoch, čo No tak je... ja už som spievala v toľkých, počúvaj ma, že keď sme išli do Korei, vlastne z Mata Hari, s pôvodným slovenským muzikálom, ktorý bol pre mňa napísaný, tak ja som si vtedy už prichystala na nich také prekvapenie, že v rámci toho našeho predstavenia som sa tú hlavnú áriu z Mata Hari naučila v korečine. No tak ja som zožala taký úspech, že skoro spadlo to divadlo, hej, že oni nechápali, že povedali, že za tie roky, čo tam je ten vlastne svetový festival muzikálový, že to ešte nezažili, aby niekto z Európy spieval po korejsky. Wow. Mňa si tam strašne obľúbili v tej Koreji a ja som to vyhrala, tú celú súťaž, proste v konkurencii so svetovými muzikálovými divadlami, tak my sme vyhrali z Mata Hari. Ja som dostala cenu, že najlepšia muzikálová herečka na svete. Si predstav. Wow. No a my sme tam tak išli... toto o tebe neviem ešte. No a my sme tam išli druhýkrát, lebo my sme stvorili ďalší muzikál, ďalšiu fanfatál, Madame de Pompadour. Ja som to vyhrala znovu. Takže dokonca ja som jediný človek na svete, ktorý tú cenu dostal 2-krát. Neuveriteľné. OK. No, takže to bola tá korejčina. Aj druhýkrát som ich nesklamala, pretože tiež som spievala po korejsky. Potom ja som spievala už v arabštine, v japončine, v čínštine, vo vietnamčine. Prosím ťa, som vo Vietname spievala tak normálne, že ja sa spojím s nejakým človekom, ktorý je originál z tej krajiny a on ma to naučí, tú výslovnosť. A ja mám dobrý sluch, samozrejme, čiže mne to ide veľmi rýchlo. A tí ľudia mi aj veria, že ten jazyk normálne ovládam. Hej. Nedáš nejakú áriu teraz? No počuj ma, tak teraz si ma úplne zaskočila, lebo vieš, to v tomto momente teraz neviem, ja to viem vtedy, keď idem. Keď idem, tak mám v tej hlave tú disketu s tým jazykom, proste, že idem. Hej. Ty nemáš problém kedykoľvek spievať, vraj si spievala aj na operačnom stole. Áno. To som si prečítala. Ja skutočne spievam, mňa zobudíš, ja neviem, o 3:00 ja môžem ísť spievať. Mňa sa vždy pýtajú tí ranných vysielaniach, že či by som mohla spievať. Samozrejme, že môžem, lebo speváci ráno nevedia vraj spievať. Ja viem spievať hocikedy. Si sa tento rok sa hovorilo, že bol rok transformačný. Rok 2025. Aký bol pre teba? Ako by si ho ty vedela zhodnotiť? Veľmi turbulentný, ale veľmi. Pretože mňa strašným spôsobom potrápilo zdravie. Ty si mala jednu operáciu však? Dve dokonca. Áno, obidve ruky. A do toho ja som veľmi, ale že veľmi ochorela a nechcelo to ísť odo mňa preč a už to bolo len horšie. Schytala som pasový opár do toho, nisavú angínu. Skolabovala som, tak ma museli hospitalizovať v Banskej Bystrici, kde učím na akadémii. Ja som tam išla učiť, ale nedalo sa. Proste hneď ma tam už brali. Tak tam ma doslova akože oživovali. No nebolo to dobré, lebo ja som taký blázon, vieš. Ja som chorá, ja pracujem. Ty ideš naplno. Ja proste idem, ja chorá, nechorá, pretože ja mám v sebe strašnú zodpovednosť. A ja neviem si predstaviť zradiť produkciu. Zradiť divadlo, lebo ja keď nepôjdem hrať, tak sa nebude hrať. Áno. Ja vám chcem len povedať, prepáč, že ti do toho vstupujem, že toto bol jediný deň, kedy si sa v tomto mesiaci v decembri nehrá. Takže my sme to tak narýchlo zmanéžovali, čo si veľmi, veľmi vážim od teba. Ale veď keď sa chce, všetko sa dá. Áno, presne toto si mi povedala v telefóne. Áno. Tak ja som toto všetko prekonala, tie 2 operácie tých rúk a nebola som najzdravšia, keď to robili. No a proste ten môj organizmus sa vzbúril a sa vypol. Takže mňa tak ako nechutne vyplo, ako doslova.
ale ja som Fénix, ktorý stane z popola vždy a ja hovorí aj o mne, čo ma poznajú ľudia, kolegovia, moja rodina, že ja som taká silná žena, že oni ani takú nepoznajú. Pretože ja chcem žiť, ja chcem tvoriť a nechcem byť chorá. Takže ja sa vždy zo všetkého dostanem a tie moje zdravotné stavy sú katastrofálne, hej. To neviem, môj muž mi hovorí, že vieš, nemôžeš mať všetko, máš hlas. Aj ten koncert, to bolo tak vysoko nasadená látka, ale že tak, že tí ľudia boli úplne v šoku, čo tam boli, že čo som ja predviedla, že to bola že svetová show. No tak to ma tak potešili, že a tých 17 outfitov, vieš, lebo to mne nedá pokoj. O mode sa ešte budeme rozprávať, pretože teraz, to je samostatná kategória pri tebe. Áno, takže ja som veľký optimista. Ja som sa narodila ako optimistka, ja som bola vždy vysmiaté dieťa. Moja mama mi hovorila, že keď spím, tak sa usmievam. A to je aj doteraz. Môj muž to miluje, že keď sa na mňa pozrie, tak ja sa vždy usmievam v podstate. Tak... A nie len on, preto ťa miluje aj všetci ostatní. Ja som taký optimista, ja milujem ľudí, ja milujem spoločnosť, ja milujem to javisko, to je môj život. Ja keď tam stojím, môžem otvoriť tie ústa a teraz to publikum a tá energia ide, proste to tam cirkuluje, hej. Že normálne mám husiu kožu, keď tom hovorím. Ako aj včera bol koncert a standing ovation, vždy je standing ovation. Včera si hrála Cher? Nie, ja som včera mala koncert v Trenčianskych Tepliciach. Hej. Takže to je tak úžasné, ako nič krajšie ja nepoznám, ťažko mi o tom rozprávať, to musí človek prežiť. Prežiť na vlastnej koži. Áno. Keď hovoríš o svojej kariére, teraz už aj mne naskočili tie zimomriavky, pretože som ťa videla niekoľkokrát. Ale čo považuješ za taký svoj absolútny highlight svojej kariéry? Na čo si tak najviac hrdá, pyšná, že si dosiahla? No určite na tú Koreu, pretože to bolo, tam súťaží celý svet. Ja som súťažila tam s Američanmi, s Britmi, s Rusmi. Proste tam veľkolepé diela, výpravy, hej, to sa podarilo dvakrát mi, že mám tú cenu, tak to si ja nesmierne vážim. Potom ja som spievala v podstate po celej Amerike. Spievala som americkú hymnu niekoľkokrát, hej, na inaugurácii, primátora, starostu a tak. Čiže aj to som obehala, mala krásne koncerty na rôznych pódiách, sálach, vonku s orchestrami, s kapelami. Takže zážitky mám za ten život obrovské, ale hovorím, nekončím. Rozhodne, ty určite nie. Nie. Máš ešte niečo nesplnené vo svojom živote, čo sa týka tej kariéry a kariérneho rastu? Ja som veľmi súťaživý typ, ako veľmi. Ja celý život súťažím a milujem súťaže. Ja som ich vyhrala niekoľko spevackých. Či to bola medzinárodná operná súťaž, alebo u nás hit storočia, hej, čo bol. Alebo iné súťaže, čo som povyhrala spevácké, či tanečné, či recitačné. Ja som chodila dokonca recitovať. To bolo kedysi, že Hviezdoslavov Kubín a Puškinov pamätník. A ja som vyhrávala aj v ruštine, aj v slovenčine. Čiže celý život súťažím a veľmi rada súťažím. Mám rada konkurenciu. Ja ju potrebujem, hej. To je nutnosť, keď chcete takéto niečo robiť, ale keď tú konkurenciu nemáme, tak aj tak. A kto je na Slovensku pre teba konkurencia? Tak nie tu chýba. Ale nevadí, ja sa proste štalujem sama, ja to robím kvôli ľuďom aj kvôli sebe. Mňa to baví proste, keď vidím, že to ide, že to má úspech a že keď sa na to javisko postavím, tak ja sa netrápim, keď spievam, lebo mňa sa pýtajú všetci, že ako som zvládla ten koncert, že tá kondička, že to neuverím. To mi pán prezident povedal, že ty máš akú kondičku? Že toto som nechápal za ten koncert. Ja som tam vyskakovala, lietala, behala, tancovala, prezliekala, hej, spievala také ťažké veci, že toto... No Juraj je šťastný muž, čo si budeme hovoriť. Sedel taký píšny, tam sedel, hej, ani sa nepohol. No, takže to je... ja som šťastná, že mi to tak ide, ale pozor, za tým je veľmi veľa práce. Ja som samouk, čo sa týka spevu muzikálového, popového, jazzového, gospelového a týchto rôznych iných. Ale vyštudovala som operný spev na Vysokej škole muzických umení. Bola som 5 rokov solistka opery Národného divadla, prvý fach ako mezzosoprán. Hej, všetky role veľké som robila, len pre mňa to bolo trošku väzenie, pretože ja som potrebovala spievať aj niečo iné. Ja som celý život neverná opere ako žánru.
A ja som vtedy ešte chudák, už Jozef Bednárik nie je medzi nami, tak on si ma všimol v Bratislave spievať muzikál a on ma strašne chcel so mnou robiť, takže ma nahovaral na novú scénu už vtedy. Lenže mňa SND nechcelo pustiť. Proste, lebo v tej dobe jedna operná spevačka nemôže spievať iné žánre. To je trestné. Áno. Aj teraz to tak berú, že to nie je dobré. Ale ja som vedela od začiatku, že ja viem, čo chcem robiť. Jedna jediná profesorka na VŠMU ma bránila a povedala, tú Sisu nechajte na pokoji. Ona veľmi dobre vie, čo robí, lebo ma za to veľmi karhali. Samozrejme, hej. Že som spievala po baroch. Aj napríklad ja, keď som študovala VŠMU, tak ja cez prázdniny, že a poďme do Škandinávie na loď spievať. A poďme do Salzburgu. A poďme do Rakúska do baru. A kade tade, ja som si chodila zarábať za prvé, za druhé ma to bavilo. A to je vlastne škola života. Pre mňa najlepšia. Sisa, ty si spomínala, že si s Jurajom neuveriteľných 15 rokov. To už je naozaj dlhá doba, ale pamätáš si na vaše úplne prvé začiatky? Kto koho zbalil vôbec? No samozrejme, že si to pamätám. Bola som pozvaná Alenou Heribanovou, ktorá pracovala v nemenovanej poisťovni ako v rámci PR, že aby som otvorila novú pobočku, novú budovu vlastne tejto poisťovne. Tak to sa dialo v podstate v takých obednejších hodinách cez deň, pretože prišli Rakúšania, hej, kde sídli matka v podstate tejto poisťovne. A keď som tak spievala, už som končila, tak ja som taká žoviálna, vieš, že ja si vždy vyberiem niekoho, s kým si zatancujem a tak. A tak som tak pozerala po tých mužoch a najlepšie vyzeral jeden muž, ktorého som si vybrala a s ním som teda akože začala tancovať. Ja som nemala poňatie, že to je generálny riaditeľ. Ja som to nevedela, hej. A viem, jak toto skončilo, si so mnou zatancoval, tak ešte Alena sa ma pýtala, že ty si odkiaľ vedela, že to je generálny. Ja nevedela. Hovorím, ale vyzeral najlepšie z nich, tak som akože pozvala. No a potom bol slávnostný obed a nás posadili vedľa seba. No a Juraj takým zvláštnym takým ako to mi ešte nikto nepovedal, žiaden muž, že keď tak sedel vedľa mňa, hovorí, že vy máte takú, akože také zvláštne znamienko na ušnom bolci, už len ten biely ušný bolec. Hovorím, bože, čo mi to ide rozprávať? Áno. A ja, že znamienko na uchu, či čo? A on, že áno, že to je také pekné. A ja som sa tak na neho obrátila, som povedala, že no, ale pán generálny, takto ma ešte nikto nebalil. Týmto to celé začalo. No ja som potom musela odísť, lebo ja som v Prahe hrala predstavenie, tak ja som šla do Prahy. A on mal na mňa telefónne číslo, on si vypýtal, no a tak išli sme párkrát na obed, hej, a vedela som, že sa veľmi usiluje o mňa, ale on bol ženatý, hej, čiže to nie je môj štýl, takže a ja som bola zadaná, to musím povedať pravdu, takže 5 rokov to trvalo, že jednoducho sem tam volal a tak, že usiloval sa. No a ja som potom jedného pekného dňa, to je 15. január, sa za ním vybrala, pretože ja som potrebovala niečo aj vybaviť, ale išla som ho proste pozrieť po dlhom čase, no a odtedy sme spolu. Preto 15. január bola aj svadba a preto teraz 15. januára bude to výročie a 15 rokov. To je symbolika, neskutočná. Čo považuješ za to najdôležitejšie? Čo je takéto lepidlo toho vzťahu medzi mužom a ženou? No hlavne si musia mať čo povedať. My dvaja, keď ideme na večeru a väčšinou chodíme sami, my sa vieme rozprávať do rána, my sa stále máme o čom baviť. U nás neexistuje, že teraz sedíme na večeri a že mobil. To absolútne, to v žiadnom prípade. Ale my sa stále máme o čom baviť. Juraj má obrovský rozhľad, on veľa číta, on je taký čítavý typ, on naozaj od rána do večera. Všetky noviny kupuje, ktoré existujú. Maďarské, české, slovenské. Čiže on politika, ho zaujíma šport, fotbal, on je v tom úplný macher, hej. Takže my si máme čo povedať, vyzná sa v divadle, vyzná sa vo filme, hej, vo výtvarnom umení a teraz, odkedy je so mnou, odkedy sme spolu, tak už aj v tom hudobnom, lebo však chodí so mnou na tie koncerty, na tie predstavenia, tak už sa dostal aj do tohto fachu, hej. Úžasné. No. Budem vám držať palce, nech ste spolu ďalších, nie 15. Ja si myslím, že to už ináč ani nebude. To už ani ináč nemôže byť, lebo aj ľudia, čo nás poznajú, každý nám hovorí, že vy dvaja ste sa našli. Absolutne. Ja si to myslím tiež.
Pretože ja si neviem predstaviť mať za muža iného muža, ako je Juraj. Pretože Juraj je ešte aj veľmi spoločenský. Veľmi rád má ľudí, rád chodí so mnou na tie diskotéky. Aj keď so mnou netancuje do rána, zatancuje si, ale hej, on sa rád zabáva, zoznamujeme sa s novými ľuďmi aj na dovolenkách, však my chodíme sami, ale nikdy sami nezostaneme, hej. A potom veľmi sa mi na ňom páči, že dbá o seba. Veľmi sa stará, ako muž. Veľmi sa o seba stará. Skutočne je v tej kúpeľni raz tak dlhšie ako ja, ale to je všetko v poriadku a má veľmi rád módu. A to ma na ňom baví, hej, pretože ja som spojená s modou úplne od malička, to je ďalšie také moje obrovské hobby. Tak on sa veľmi rád pekne oblečie, hej. Takže my chodíme vždy, ako každý nám hovorí, že vy ste takí nastajlovaní, že to proste aj ja ešte dbám o to, aby sme ladili farebne. Áno, áno. Inak niektoré slovenské médiá ho dokonca nazvali slovenským Lagerfeldom. Áno, Juraj ho veľmi obdivoval, ako skutočne aj si z neho zobral príklad, že nosí na kravatách tie brošne. Áno. Ale on má rád aj Alana Delona. Samozrejme, to je jeho obrovský vzor. Najväčší, my máme doma všetky knihy o Delonovi. On má preštudovaný jeho život a presne on to aj podľa toho hovorí, že Delon sám povedal, že bol veľmi žiarlivý ako pes. A Juraj hovorí, áno, stotožním sa s Delonom. Ja už som v úvode spomínala, že ty si veľmi energická žena. Máš strašne veľa energie a veľa hobby, ale čo ma zaujalo je, že ty teraz dokonca vyučuješ na univerzite v Banskej Bystrici? Ešte mňa ti pred 9 rokmi oslovilo aj ministerstvo, že idú otvárať, chceli by teda otvoriť na Akadémii muzických umení v Banskej Bystrici muzikálový odbor, pretože dovtedy to vôbec v histórii Slovenska na žiadnej vysokej škole nebolo. A museli ma dlho prehovárať, lebo ja som veľmi zodpovedná a bála som sa, že fyzicky to nezvládnem tam chodiť každý týždeň. A tak som premýšľala dlho, ale zlomili ma. A musím ti povedať, som veľmi rada, že ma zlomili. Výborne. Pretože som našla inú dimenziu môjho života, že môžem to know-how moje niekomu odovzdať. Predať a odovzdať. A tým, že ja nemám ani deti, tak v podstate ja tých mojich študentov beriem ako deti. Ale vieš, to je tak, že ja ich neučím len spievať. To je celkový budget, ako by som povedala, pretože ja som matka, otec, frajerka, frajer, psychológ, psychiater, ja som všetko. To je naozaj v celku. A neviem, takisto sa to nedá opísať, keď ja vidím tú prácu, ktorú ja odvediem na tých mojich študentov, že oni potom spievajú na koncertoch alebo na skúškach. Ja si tak sedím, že to je taký pocit, oni sú fakt dobrí, tí moji študenti sú najlepší. Ale makajú, musia makať. Ja som veľmi prísna profesorka, ale že veľmi. Ale po hodine som kamarát, ideme na pivo, hoci kam, hej, von, ale na hodine nepoznám brata. Takže pretože ja chcem, aby niečo dokázali. A ja dokonca tam učím 2 dni, pretože za jeden deň by som ich nič nenaučila. To sa nedá. Takže ja spím na internáte, prosím, ja tam mám svoj apartmán. Nehovor. Takže ja papučiek môžem ísť učiť do triedy, áno. Takže 2 dni som tam a 2 dni vyučujem. My sme sa pred chvíľočkou bavili o tom, že vypínaš na dovolenkách. A teda poriadne. No na dovolenkách, no vieš čo, no ja rozmýšľam, či sa mi vôbec podarilo jednu dovolenku bez toho, aby som nespievala. Asi nie. Ja všade proste, ja sa nájdem niekde, je tam kapela a ja už som tam s nimi, hej. A to Juraj vždy, a chodím to ukázať, takže ja väčšinou na tých dovolenkách aj spievam. Áno. Aká je tvoja najobľúbenejšia pesnička? Ktorú najradšej spievaš? Počuj ma, takto. Moja najobľúbenejšia skladba na svete vôbec, ja milujem funky, ja som funkista obrovský, je kapela Earth, Wind and Fire, hej, to sú černošská kapela. A skladba September, to je proste moja skladba, to mám aj na telefóne ako zvonenie. Haria, so you remember, Haria, dancing in September, to je najlepšia skladba na svete. A ja spievam všetko rada, lebo ja spievam tých niekoľko žánrov. Ja milujem spievať operu, ja milujem spievať jazz, gospel, gypsy, čo chceš. Ja napríklad koncert u mňa neexistuje bez toho, aby som nespievala všetky tieto žánre. Ja vždy spievam úplne všetko. Úžasne. Ja neprídem a nespievam len operu. Musela som, pretože mám doktorát, ja som si urobila ešte aj doktorát a to som musela mať 2-krát koncert vyše hodinový a spievať iba operu. A tam mi vyslovene zakázali, že nie, že nám tu budete spievať muzikál. No. Existuje nejaký človek alebo vôbec niekto, kto ťa najviac v živote posunul? Myslím, kariérne?
Takisto teraz, keď vychovávaš mladé talenty, či aj ty si mala niekedy takýto Mňa ti posúval osud. Ja som nechcela študovať operu. Vôbec nie. Ja som chcela ísť spievať na loď niekde za oceánsku alebo do baru, proste do zahraničia, hej. Ale ja som mala vtedy priateľa, ktorý bol muzikant, môj spolužiak a on bol odvelený na vojnu do vojenského umeleckého súboru sem do Bratislavy. Hej. A ja som zo Žiliny, čiže ja som chodila na konzervatóriu v Žiline. A on mi potajomky poslal prihlášku tu na VŠMU, ja som o tom ani nevedela. A ja som tam šla na príjmačky s tým, že to boli príjmačky trojkolové ťažké, ako fráz, že mňa určite nezoberú. Na každé kolo som išla rovno z plesu, čo som spievala do rana, rozumieš, nejaký polovnícky a neviem, aký ples. Oni ti ma zobrali 2 ľudí a mňa zobrali a tam bolo asi 80 ľudí na tých príjmačkách. Ja som plakala. Vtedy som plakala, že ja tam nejdem. Ale išla som a tam som sa zamilovala do tej opery. A oplatilo sa? No, lebo ja som mala byť pôvodne veterinárka. Nehovor. Áno. Tak si milovala zvieratka. No, tam ja milujem zvieratá a ono to od malička, mňa sa nemusel nikto pýtať, čo chcem robiť, čo chcem študovať. Veterinu. Ja som za tým aj išla. Takto. Ja som chodila na gymnázium 2 roky kvôli tomu. No lenže fyzika, zle. Áno, a fyzikár, zle. On sa postaral, že som sa nahnevala a išla som na talentovky, na konzervatóriu. Tie som vyhrala, už som sa našla zase tam. No. Osu to zariadil. Osu to takto a proste. A všetko je tak, ako má byť však? Všetko má byť presne tak. Aj ja, to mi ver, platí heslo. Všetko zlé je na niečo dobré. Na moju dušu je to pravda. A potom ďalšia vec, ktorou ja som ani o tom nevedela, že tak sa to dá. Ja som to tak spontánne robila, že keď som bola aj malá, tak som si niečo uložila do hlavy, že rada by som to raz robila, alebo rada by som to raz zažila. Ono sa to všetko vyplnilo. A plní. Keď si uložíš myšlienku, nesmieš tlačiť na pilu. To nesmieš. Ale mať to v tej hlave a proste nejakým spôsobom aj sa trochu o to snažiť, príde to. Ja ti poviem, že napríklad, keď som bola malá, počúvala Helenu Vondráčkovú, Karla Gotta, alebo ja neviem, Boniem, ani v pete by ma nenapadlo, že raz s nimi budem stáť na jednom pódiu, budem s nimi ešte aj priateľka, ešte budem s nimi aj spievať. Ale ja som si to želala. A ono sa to splnilo. Rozumieš, to je to. To je krásne. No. A to je radosť žiť. Takže máme tu otázky od čitateľiek, ty už si vysmiatá. No som s nimi, to som zvedavá. Sa veľmi tešíš. Dobre, tak ideme zostra. Sisa, okolo vás sa vždy objaví nejaký mini škandál, virálne video alebo výrok. Legendárne bolo video, v ktorom ste povedali: ja si dovolím povedať, že som predbehla domu. Ja som vymyslela, čo sa bude spievať a potom to spievali Spice Girls. Ako sa dnes odstupom pozeráte na tento výrok? Inak to video som si včera pozerala a ja si stojím za svojím, vtipné. Pretože ja mám pravdu. A to, že Spice Girls to už niekto zmotal, to nie je pravda. Ja to teraz poviem, ako to má byť. Je to naozaj pravda, že som predbehla dobu, pretože existovala kapela Beatles a oni spievali skladbu Help. A keď som mala 13 rokov, tak som nahovorila moje 2 spolužiačky, čo sme boli taký terčet, aby sme urobili túto skladbu a kapela. A po mne niekoľko rokov túto skladbu spravila kapela Bananarama. Takto som to myslela. Áno. Oni zobrali Help, takže ja hovorím čistú pravdu. Ja si nevymýšľam, ja si za tým absolútne stojím. Takže, dámy a páni, Sisa Skolská naozaj predbehla dobu. Áno. A odo mňa ten slogan potom zobrala jedna nemenovaná, mobilná sieť. Áno. Tak sa to robí. Poďme na ďalšiu otázku. Niekoľko incidentov ste mali aj na plese v opere, kde ste vystúpila na pódium a prebrala priestor hlavným speváckym hosťom. Stojí vás táto spontánnosť určitú daň? Nie, to bolo dokonca, mňa tam vyslovene až vyhodil môj manžel, že choď mu to ukázať, hej. A bol to Rick Astley. A ja som prišla k nemu a začala som s ním spievať, hej. No, potom z toho samozrejme jeden nemenovaný kolega urobil úplne zbytočný škandál. Absolútne sa potom sa to veľmi ospravedlnil. Aj sme to riešili cez médiá, lebo to bolo proste od neho nechutné, čo spravil, pretože to bolo úplne normálne a spontánne. Áno. Inak ja som na tom plese bola a bolo to veľmi milé. Spontánne a ja som s Rickom Astley do rána ostala v bare. My sme sa spolu do rana bavili a spolu sme spievali s Cigánskymi diablami. Je pravda, že s pribúdajúcim vekom je žena v posteli sebavedomejšia než v 20-tke? Áno, určite. V mojom prípade určite áno. A Juraj by odpovedal.
Áno. To sa musíš jeho spýtať. Inak ja som ho chcela na jednu časť zavolať. No, naozaj. Mohla si. Urobíme potom druhú časť Expo dobre. v Kogu, dobre? Dobre, jasné. Stalo sa vám niekedy, že sa do vás zamiloval niekto, koho ste museli odmietnúť a bolo to nepríjemné? Áno, veľakrát. Veľakrát za môj život. Mala si tých lások veľa v živote? Mala som pár vzťahov, ktoré boli v podstate na dlhé roky. Ja som nemala nikdy známosť na 2 mesiace, 3, pol roka. Vždy 6 rokov, 8 rokov. Bolo ich niekoľko, lebo však som tu aj niekoľko rokov na svete. Kto u vás doma vyhráva hádky, vy alebo Juraj? My sa nevadíme. Vôbec? Nie. My, keď príde nejaká chvíľa, lebo on je veľmi výbušný. Juraj je veľmi výbušný. No práve to by som čakala, také talianské manželstvo Nie, medzi on je vami. veľmi výbušná povaha. Na čom sa ja zasmiem, tak jeho to naštve. A ja mu stále hovorím, počuj, nevieš sa na tom pousmiať. Veď to je blbosť, ty z toho robíš Shakespearea normálne. Hej. On má takú povahu, no s tým sa nedá nič robiť. Takže aj keď sa niečo stane, tak jedno šťastie. Ja neznášam hádky. Ja sa veľmi vyhýbam. Ja vôbec som mierumilovný človek. A on má šťastie to, lebo keby to nemal, to by bolo veľmi zlé, že on sa vlastne odrazí za 3 minúty. Hej, že u nás neexistuje, že my sa nerozprávame. Niekto sa nerozpráva týždeň doma. Áno. No to si neviem vôbec predstaviť. Neviem si to Poznala predstaviť. som také vzťahy. Áno, A ja také poznám. Ja tiež takých poznám. Hej. Máme kopec takých kamarátov, že dohodneme sa, ideme na večeru a príde iba jeden. Hovoríme, kde je ten druhý? Že sme sa strašne povadili. Nie, oni povedia pravdu, že my sa strašne povadili. Ideme ďalej. Čítate si o sebe bulvár, alebo radšej zavriete oči a idete ďalej? Čítam to, čo na mňa vyskočí v telefóne, už teraz po najnovšom to skáče, hej. Predtým som čítavala noviny, ktoré sa mi dostali do rúk, ale nečítam tie komentáre, to je úplne zbytočné, lebo nemôžem každému sedieť, hej. Ako o mne hovoria, že buď ma niekto miluje, alebo ma nenávidí. Ja nenávidím strednú cestu v ničom. Áno. Neznášam strednú cestu, čiže je to absolútne v poriadku. A riešiš osobne aj bulvár, že niekedy ťa to vie dostať? Nie, zo začiatku, ja keď som sa dostala do týchto vôd v Prahe, pretože ja som sa do týchto vôd dostala v Čechách, nie na Slovensku, keď som odišla v 96. No a tam som sa s tým musela naučiť žiť, ale mňa prijali fantastickí Češi, úplne fantasticky. Dodnes, ja som tam doma. Teraz som mala koncert v Prahe, nedávno na Žofine. Krásny koncert, takže ja som tam žila 15 rokov a bolo to... Tam ten bulvár bol dobrý, fakt dobrý. Tam som sa nestretla s ničím. Tu na Slovensku o tom tak nemôžem hovoriť. Tu som sa párkrát stretla s takými vecami, že ma to fakt vytočilo. Aj že to zabolelo. už je veľmi drzosť písať a vymýšľať si, hej. Že doslova si vymýšľať, napísať, čo som ja v živote ani nepovedala. A to som sa dozvedela ja z novín, ako raz, čo si napísali, že ja som tehotná a môj otec skoro zinfarktoval, hej. Ten mi volal, lebo vieš, rodina. To už je naozaj taká intimná vec. Rodina nechápe, ako ja fungujem, pretože v mojej rodine nikto nikdy nebol umelec. Ja som úplne mimo, hej, celej rodiny, všetkých vetiev, čo existujú. Takže ja som jediná ako umelkyňa a oni, bohužiaľ, tá moja rodina nechápu ten bulvár. Oni všetkému veria. Jasne. Úplne všetkému. Ja nemám tú silu vysvetľovať. Napríklad moja švagrina sa zabáva v tom, že ona je už teda na dôchodku a ona brázdi po tom internete, hej. A ona tak všetko hľadá o mne a potom mi to pošle a nie je to dobré. A ja jej hovorím vždy, prosím ťa, neposielaj mi to zle. Ja to nechcem vidieť ani čítať. Pamätáš si, čo najhoršie o tebe napísali, teda okrem tohto tehotenstva, ktoré si teraz spomínala? Ale to nebolo také strašné, že som tehotná, dobre, ale napísané, napríklad vyšla titulka, ja som bola hosťom jednej kanadskej formácie, ktorá tu bola. A The Tenors sa volali, to je svetové zoskupenie 4 spevákov, ktorí chodia po celom svete a mali sme mať koncert, oni si zvolia v tej krajine, kam idú, najlepšiu spevačku, ktorú si vyberú a oni si vybrali mňa. Takže my sme mali mať koncert tu v Bratislave a mali sme v aréne v Prahe. A v Bratislave ten, ktorý to celé ako produkčne riešil, on nezvládol ten koncert tu v Bratislave a on to zvalil celé na mňa a vyšla titulka, že aká hanba, že na Sisu nikto nechcel ísť. No pardon, čo ja s tým mám, ja som bola iba hosť. Oni to celé na mňa toto ma veľmi naštvalo, ale že strašne. V Prahe ten koncert prebehol, bol fantastický, úžasný, hej. Proste tuto ten nezvládol a oni to zvalili celé na mňa.
No tak my to v EME bol budeme vrchol. o tebe písať len to najkrajšie, lebo si naša žena mesiaca. No to je krásne. Kedy ste naposledy plakali kvôli mužovi? To je zaujímavá otázka. A či vôbec? Ja neplačem. A to som si myslela, že si taký ten veľmi emotívny Takto, človek. ja som ľudia si o mne myslia, že ja som nejaká taká tvrdá. To vôbec nie je pravda. Ja som strašne krehká, hrozne emotívna a veľmi citlivá osoba, ale že až príliš. A môj manžel mi to veľmi vytýka, že som taká. Potom, že ja každému pomáham, ja sa rozdávam na všetky strany, že rozdávam tú moju energiu, hej, tak na to sa on tiež veľmi hnevá. A rozmýšľam, kedy som ja nejakú slzu vypustila, no asi keď mi ukrivdil niečím. Keď niečo, on tak má vo zvyku mi niečo hovoriť, on tomu verí, že to je pravda a to je absolútne nonsens, je to výmysel, tak to sa ma vie veľmi dotknúť. A keď ho neviem presvedčiť, že to tak nie je, lebo on má tú tvrdú hlavu svoju, hej. Rozumiem úplne. No, alebo ma upodozrieva, že som bola tam a nebola som tam a podobne. Je žiarlivý? No Ježišmaria, ako pes. Niektoré čitateľky sa pýtajú, je náročnejšie žiť so Sisou Sklovskou alebo s Jurajom Lelkešom? S Jurajom Lelkešom. Rozhodne. Na to je ďalšia akadémia, vysoká škola, dobre? Na manželstvo. Jeho top 3 najnegatívnejšie vlastnosti. Žiarlivosť. No toto je asi tá najhoršia. Ináč neviem, čo by som mu vytkla. No my ti budeme oslavovať 15. januára 15 rokov manželstva. A sme spolu 16 rokov oficiálne. Takže ďalšia party. No to si píš, to je jasné. To žúrky, to je naše, vieš. Jasne, my sa jasne. zabávame veľmi radi, veď preboha, ja si to neviem predstaviť, keď niektorí ľudia, to musím povedať, v tých médiách o nás píšu, že my sa stále zabávame. To nie je pravda. My sa zabávame vtedy, keď máme chuť sa zabávať a keď mám ja čas, keď sa môžem zabávať, pretože ja si neviem predstaviť žiť, že ja budem stále iba chodiť po koncertoch, spievať, učiť a ja neviem čo a ja nepôjdem si zatancovať na diskotéku. Ja milujem tancovať na diskotéke do rana. My keď ideme von v piatok, sme tam do rana. No a čo? My sa vieme zabávať a keď nám to niekto závidí, tak potom je mi to ľúto. Berte si príklad. Áno, treba žiť.